Predstavením Smiechtisko otvorili organizátori z Novohradského osvetového strediska podujatie s názvom Divadelná jeseň. Jedná sa o dvojmesačný maratón divadelných predstavení v regióne Novohrad. Začína opäť Divadelná jeseň, už vlastne 33. ročník, takže milovníci divadla určite s napätím očakávajú už našu jeseň, pretože máme pre nich pripravených množstvo zaujímavých podujatí. Prvé predstavenie divadelnej jesene sa konalo v kine Apollo. Prídu dnes deti zo škôl základných a materských. Potom budeme mať ešte aj workshop pre deti z detských divadelných súborov, ktoré nám popoludní spríjemnia v uliciach mesta svojim šantením a budeme vlastne aj pozývať na divadelnú jeseň a rozdávať program, ktorý bude tu v Lučenci. Najzábavnejšia časť pre mladých divadelníkov je šantenie v uliciach mesta. Deti si pripravia divadelné kostýmy, pripravíme si nejaké etudy, pripravíme si nejaké slogany a vyrážame do mesta. Divadlo a ja, sobášny list. Divadelná jeseň, to je naša pieseň. Dneska sa tešíme na krásne detské divadlo o hračkách. Tiež poznám hercov, poznám chlapcov a veríme, že teda to bude určite super predstavenie. Je to rozprávka o dvoch hračkách, ktoré skončili na smetisku, pretože deti ich v podstate odhodili, nakoľko už mali pocit, že sa s nimi dosť hrali. A za to pán Drláka ma vymenil. Áno, a nechal ma, tam bol taký piesok a tak normálne ma takto odhodil. A ja som tam postal ležať. Miško ťa vymenil za toho panáka a nechal ťa ležať v pieskovisku? Každé naše divadlo, ktoré robíme pre deti, má posolstvo. Toto konkrétne hovorí o tom, že deti by si mali vážiť hračky, mali by si ich vedieť odpratať, keď sa s nimi dohrajú v izbe, takisto aj v škôlke. A hlavne, aby deti možno neboli rozmaznané mnohými ďalšími inými hračkami a možno tými technickými vecami, ktoré prináša doba, ale aby si vedeli vážiť tie hračky, ako sme si ich vedeli vážiť my, že sme mali 1-2 hračky a dokázali sme sa s nimi hrať, až keď sme ich nezodrali. Divadelná jeseň potrvá až do konca novembra. Vybrať si môžete z rôznych predstavení v rámci celého regiónu Novohrad. Nájdete tam najmä komédie, pri ktorých môžete straviť príjemný zábavný večer. Pre televíziu Florena, Jana Cerovská.